Čaute ľudia, moje meno je Erika, vítam vás u druhého videa z Minecraftu na kanále Gameplays SVK a našli sme diamanty. Ja som našiel, ty pustíš. Vlastne on našiel diamanty. No dobre, hej, vykopem a na budúci diel vám ich ukážem. Takže, čaute. Ale čo chceš? Ešte natáčame, ty idiot, no vykop ich. Moje diamanty. Počkaj, a kde je ten jeden diamant? Ja som ho zobral všetky. Hej? Koľko si našiel? 5? Počkaj, neviem, ale viac. Takže ideme takto, Máme 7 dia, máme 7 dia. 7? Dobre, tak Hej. si spravíme dve Portni kropáky. toho typka, ne? No tak nie, on by ťa zabil. Hej. Hej, on Tak- má dia úplne celé brnko. A on má aj on má enchantované veci a ešte má aj enchantovaný meč Fire Aspect. Kámo. Máme ešte 4 diamanty, a čiže 2 idú na enchanting, tak ja sa odpájam. Na čo? Tak ja už musím ísť domov, ne? Ja aj tak, pre toto video by to bolo všetko. Čaute. Čaute.